Pri príležitosti mesiaca úcty k starším sa 6. novembra uskutočnil v Dome kultúry program Mesto seniorom. Každé dievča raz byť môže, milá stará babka. Pre nás je od babky pusa ako cukor sladká. Pretože ju radi máme, pekné slovo, báseň, pieseň dnes jej venujú. Mesto Stará Túra organizuje toto podujatie každoročne, aby prostredníctvom vľúdneho detského slova a prezentácie starotúrianskych talentov poďakovalo všetkým seniorom, ktorí v meste celý život pracovali, vychovávali svoje deti a tak sa pričinili aj o jeho dnešnú podobu. Seniorom sa prihovorila zástupkyňa primátora mesta Soňa Krištofíková. My chceme odplatiť aspoň dobrým slovom, slovom uznania za všetko, čo ste pre svojich najbližších i pre naše mesto vykonali, za to, že ste cez skromnosť šľachtili vo svojich deťoch, vnukoch a možno i pravnukoch vzťah k poctivej práci a k iným hodnotám, že ste ich naučili rozoznať, obrazne povedané, mačacie zlato od pravých diamantov. V programe vystúpili deti z materskej, základnej a základnej umeleckej školy, od ktorých si každý zo seniorov odniesol aj malý darček. Prvý novembrový víkend sa Dom kultúry Javorina v Starej Turej premenil na remeselnícke stredisko. Zišli sa tu nielen domáci remeselníci, ale aj majstri z blízkeho a ďalekého okolia. Ukážky svojich prác prezentovali nielen v pôvodných priestoroch Domu kultúry, ale na tento účel boli využité i novozrekonštruované priestory strediska cezhraničnej spolupráce. Okrem tradičného predaja keramiky, výrobkov z dreva, dekoračných predmetov či bižutérie mohli návštevníci obdivovať prácu tkáčov i paličkáriek. Súčasťou trhov boli aj tvorivé dielne pre deti, kde si mohli vyskúšať maľovanie na sklo a výrobu ozdôb z hliny. Z priestorov kaviarne sa niesla vôňa tradičných domácich jedál. Návštevníci si mohli pochutnať na guláši, domácich langošoch, lokšoch a pampúšikoch. Súčasťou podujatia bol i deň otvorených dverí v Mestskom múzeu a vystúpenie harmonikára Paľka Baka a cymbalovej hudby Čančata zo základnej umeleckej školy. V Starej Turej sa tento rok uskutoční 16. ročník charitatívneho galaprogramu Rozprávka Vianoc 2011. Na javisku Domu kultúry Javorina sa popri známych osobnostiach predstavia i talentované deti a detské súbory. Cieľom je dať šancu účinkovať detským talentovaným solistom a súborom popri tých, ktorí sú dnes už známi alebo aj hviezdni. Okrem pekných pesničiek a tanečných čísiel môžu detičky aj vyhrať krásne ceny, ktoré teda budú ťahané z čarovnej gule a detskí asistenti majstra N odmenia tých šťastnejších z detského publika, ktorí budú aj odmenení týmito krásnymi darmi, ale to bude prekvapenie. V programe vystúpi Beata Dubasová, Gabriela Gunčiková, Martin Harich, Peter Hečko, Miro Fabián, skupina Neverback a žiaci zo základnej umeleckej školy Stará Túra. Gala program moderuje detský král majster N a Miss Slovenskej republiky Karin Majtánová. Rozprávka Vianoc 2011 bude sa konať 8. decembra o 17. hodine v Dome kultúry Javorina Stará Túra a preto všetkých srdečne pozývame zo Starej Turej, ale aj zo širokého okolia. Príďte všetci, pretože rozprávka Vianoc čaká na vás.